Poďme si odpovedať na otázku, ktorým smerom sa vlastne pohybuje nejaké teleso, ak sa pohybuje po kružnici. Odpoveď máme v tejto animácii, kde v určitom okamihu je ukázaný smer vektora okamžitej rýchlosti pri pohybe telesa po kružnici. Tieto vektory majú s kružnicou niečo spoločné, presnejšie ležia v smere dotyčnice ku kružnici, alebo teda sú kolmen a polomer. V praktickom experimente môžeme opísanú skutočnosť ukázať nasledovne. Použijeme pritom plastový krúžok. Fixkou si vyznačíme tvar trajektórie, po ktorej sa bude nejaké teleso pohybovať. Teda jedná sa o kružnicovú trajektóriu. No a v niektorom mieste vyznačíme dotyčnicu ku kružnici. To znamená onen smer, v ktorom sa v určitom okamihu to teleso pohybuje. No a samotný experiment vyzerá nasledovne. Plastový krúžok položíme tak, aby kopíroval kružnicu. Teleso, ktoré sa bude pohybovať po kružnici, bude gulička, ktorá sa bude pohybovať uprostred tohto plastového krúžku. Ak vo vhodnom okamihu krúžok odoberieme, pohybuje sa gulička vo vyznačenom smere. Čiže naozaj okamžitá rýchlosť v tomto bode je v smere dotyčnice ku kružnici. Pozrime sa na celý experiment ešte raz. Čiže experiment ladí s vopred opísanou animáciou.